Áno. Lák, hned. Dobrá. Váž si loptu, áno. A rozhodkáš, ak to nakopol do neho. Pohoda, ja ho iba upozorním. Poď, iba, nechoď! Presúvaj! Tak, zbieraj! Druhé lopty, pani, veľmi dôležité bude druhé lopty zbierať, áno? Tak, tak! Dajme loptu, áno! Overaj to! Poď, čas, hore! Presúvaj! Presúvaj sa! Iba moč! Poď, Maťo, ty! Tak! Kľudne, presúvaj! Teraz Roman, ty! Prvá! Áno! Saďo! Práve! Poď! Hej! Hej! Oni vyššie! Tak, poď, dobre, dýchaj! Poď do bloku! Saďo, čekej to! Presúvaj! Iba presúvaj! Vyššie vytlačaj, áno, Peťo, vytlačajte vyššie! Paď! Paťo, vyššie! Vyššie, poď vyššie, Mati! Beď! Oficiálni! Na Paťo! Alebo Latiho! Vládu ma púšťa dvoch vyležal. Púšťa ma dvoch, hej! Paťo! Rozprávaj! Preberi! Dobrá, Žubi! Maťo, choď vyššie, správte tvoji, Mati! Ani Kaučík, rozprávaj! Vyššie troška, Andy. Poď ešte vyššie. Poď, tlak na loptu! Loptuje! Áno, Erik! Púraj! Dobre, vytlač liniu vyššie trocha! Obidve linii, dobrá! Hop! Teraz tak, teraz Iko, áno! Iko, ty! Prvá lopta, áno! Romčo, uraj! Tlak na loptu, hej! Vyššie! Vytlač! Vycúvaj! Teraz, Maťo, ty teraz! Poď, Iko, zasuň! Poď, Števo! Teraz, áno, máme, pani, tie prídavky! Nebudú stále presné! Majky máš? Majky 11? Mám. Seba, ty ho vylez! Pracujte, rýchlejšie! Comni si! Covaj Targi! Poď, Maťo! Suboj! Súrejo! Súrej! Hraj! Toto máme my! Ale my máme! Erik, plus! Hej, Dani! Hej! Bez! Áno, Erik! Jednoducho! Suboj! Tuj! Áno! Hore! Trvá, Erik! Poďte, lopty! Lopty, hore! Rozeraj to! Dobre! Poď do postavení, dve linie do bloku, poď! Kombinuj! Panty! Teraz, poposúvaj sa! Povystupuj, poď, áno, Tome! Hej! Majo, docela lopta! Roman, rýchlejšie Nepíšte za každý, že spadne! Nevyvážame to! Nebezpečný priestor, chlapci! Stále sme zle! Prebere, Načo! Paťo, nevíja! Nechoďte nižšie, Paťo, nechoďte nižšie! Vyššie môžeš, poď si daleko, poď bližšie! Áno, poď Načo!
Poď, Števo, tlak! Števo! Targi, lajna. Dobra, Iko, dobra. Áno. Dobrá, pani, teraz Targi. Sebe si to dopředu a už to můžeme dát. Jo? Dělají první myšlenku hned zase do středu. Saťo, pre Targiho, Saťo, pre Targiho. Targi, lajno, Maťo, zapaďa. Druhý tlak, Maťo, poď! Ešte! Paťo, zasuň, Števo, ty! Teraz, Ino! A tahej! Padlo, poď loptu! Dobre, Targi. Majky, dobrá lopta. Dobre. Targi! Paťo! Ke golmanovi! Hej! Dobrá, borci, dobrá! Ustali ste! Poď! Vytlačí! Poď vyššie! Romčo, poďte vyššie! Paťo! Ten druhej vždycky ke golmanovi, jo? 1, 2, 3. Vyšší to. Do základu možno, že dajú rád. Dajte jednoducho, pani. A dobre to máme. Poď vyššie! Do ťažiska! Dobrá, Števo, podstúpil si súboj, fajn! Targi! Targi, vieš o ňom? Iko, tak, lopta príde, nebo? Papak, hej! Dočar! Dobre, kľudeli, kľud. Návrat! Hej! Spadni pod loptu, poď! Spadni, zasuň! Tam nech si hrajú! Šapni ešte. Prvá lopta! Prvá! Majky, Áno! to je, hele. Maťo! Kresný přebor, ty vole. Maťo, musíš urobiť poľskoj! Já jsem ti říkal, že nechci, aby to ty tvořil, ty vole. Poď! Odstup súboj! Hej! Babo, fálale, hej! Máro z oca! Ale Majke! Okamžite dočiar. Na jednu stranu alebo na druhú. Musíš provokovať pohybom. Výborne súdi! Ale to nebol faul. Áno, pán Roboto, výborne, dobre! Super! Poď, podstup súboj, Paťo! Nenechajú padnúť. Dobre, poďme na rok! Poď, Paťo, zľud! Dobre, pani, dobrá! Ešte odrazu, pýtaj. Ero, Erži, ostaň! Erik, ešte choď, priestor medzi polkruhom a polkruhom 16, poď! Kat! Ty kokso ma nesedíš do piče. To môžete vidieť, kurva, že bola začal. Dobre, a offside z rohu? Už je to kopnúca. Otvorí oko, potom muselo byť na Ja som ja takú situáciu. Z rohu normálne zamávalo. Dobre, páni, poď!
Suboj! Mať! Mať! Poď, Stanky! Dobre, padni pod loptu, Maťo! Maťo, si prvý hráč pred loptu, poď! Hej! Reaguj na to, áno, Iko, ty! Teraz! Iko! Iko, tvoj hráč! Iko! Vyvedte sa, Laty, vyvedte sa! Dobre, odsaď, odsaď! Prvá ruka! Západ, hej! Hej, balón! Ako je to, že mám vykopal loptu? No ne, ale on si to kopnul náš. To loptu je znovu. To je faul. Ne, právě kopnul jeho. Já bych faul vlastně. To bude nešikovnost, ale je to faul. Ostrani! Biela mala loptu, áno! Hele, jděte hrát. Pojď, napiš se na to. Poďte ale na dorážku, Saťo tam. Saťo! Co jdeš na rok, nebo co? Dobíhejte. Tu tam na čiaru, ne? Na obu. Jeden tam, druhý tam. Majky, jeden set. Hej, Biela, Laviole! Hraj! Laviole, poď raz! Paťo, Laviole, poďte! Počal mala, sa to na úr. Niky, poďte ďalej. To je jedno, koľko to bude, hrajte ďalej, poďme, hrajte ďalej. Hej! 0-0, hraj! Nič sa nebude, hraj ďalej! Poďme na dole, poďme, žite! Poďme, zbierame lopty! Neopokol, hlavne, že ste si neviete ani chytiť. Goro, na střed. Pojď tam, jak to potřebuješ. Proti golému mužstvu takouto penaltou, na čo to je? Čo by nedali gól? Jebane hamba. Dôležitý, ty kokos ste... Sa kroky predtým si zapískal také, ty kokos, že to sa nepíska ani voru. Hamba, čo to je? Hamba, tak vyzerá tá naša liga do piče, celá. Takýmito rozhodcami. Vysoko sme, chlapci, vysoko sme! Teraz to je. A pojď nahoru! Jdeme do prostoru! Áno, Veľa robota, Erik, kľud! Čo robíš? Čo robíš do piče? Áno, za konia ráne, hej! Áno, Zoca! Poďte preč! Hej, 15, venuj sa, poď si mu nemôžu. Dobre, daj potom. Začal si to ty s tou komorou, čo si zapískal. venuj sa sebe. To si začal všetko ty do piče. Venuj sa sebe a neboj sa. Dobre, neboj im hrať, venuj sa sebe. Dobre, ty Slavo, však ty si zrelý na Alexaurin, ty sa nauč pískať. Pokoj, stále hráme. Nič nešívam si. Hraj! Stoj! Áno, Maťo, ty, presne, poď, Kiko. Hej! Čo čakáš?
Kiko! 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 Panty, na svoje, panty! Piče, kúp! Pišta zadná! Pišta zadná! Za čo mu dáš kartu, kurva? Za čo si mu dal kartu? Adam, za čo si mu dal kartu? Za čo si mu dal kartu? Strašne sa chcete robiť dôležitý, ale... Za čo mu dáš kartu? Pán rozhodca, ja som tréner, môžete na chvíľku? Hej, súdi! Ja som sa to neviete, nikto... Ale on sa s vami nerozprával. Kto mu povedal? Čo? Hráčovi medzi sebou, že si rozprávajú, za to dáte žltú kartu do piče? Že oni sa bavia na ihrisku medzi sebou? Ale vy to nečujete, keby ste boli ticho, tak je kľud. Vy ste to musíte komentovať. Oni to počujú, tí chalani vaši. Smívajte sa, čo ste z toho spravili. Teraz bol faul, hej, teraz mal zapísku. Teraz bol faul, ja vravím, teraz mal zapísku. Hej! Kľud! Pokoj stále! Kľud! Stále hraj to isté, pokoj! Pani, kľud, poď do bloku. Kiko, už príde, Kiko. To príde, pani, to príde. Môžu, Majky? Znova, Maťo, ty prvý. Erik, za tebou. Jela, 1-2. Kľud, pokoj, trpezlivo. Teraz, pán, nechoď, tak. Dobrá lopta. Nekoha lopta, vidíš. Ale Maťo. To isto do toho. Uhraj. Laty, odraženou. Je tam záotáci. Pojď zase. Poď k nemu! Musíte mu pomôcť! Paťo vyššie, poďži hore! Maťo, ty Maťo. Dobre, len A poď tam na ten set. Zajistí. teraz umaj! Teraz! Dobre, stačí! Dobrá, Iko. Poď, zasuň, Paťo, ty vyššie. Bez, vystupuj! Hej! Erika, Kiko mali. Paťo, vyššie! Poď, poďme! Je to boleť, chlapci, bude to boleť, ale beháme! A prestúvať, poď. Maťo, poposúvaj. Peťo, ide ti. Maťo, súbor. Dobre, pani. Ako mohol byť teraz offside? Vám. Hej! Ja to nemôžem byť. To je na liek. Poďme vyššie teda. Vy robíte zo seba, ty koko, to je neuveriteľné. Poď tam! Zostav pred ním. Poď Tarky, poď daj. Poď, máme loptu, poď vyššie! Kiko, naťahni si ho. Dobře. Vy sa s Paťom premente, Paťa nechaj vyššie. Paťo, poď ku Maťovi ako Daňo. Tarky, Poď hneď za Maťa, poď hneď, automatika. Tak, a sám. Poď. Hej, pani, pre loptu. Saťo, ten set.
Dobrá, Iki, dobrá! Vynikaj teraz, priprav si situáciu. Máš čas na to. Tak, Sáťo, zase mezi. Darky, diagonála. Majky, ty s ním. Ešte ho použiť dozadu raz. Poď tam, Tino. Víra! Poď tam. Poď, Maťo, súboj. Hej. Uhraj, Iko, uhraj. Kiko, poď pod loptu. Výhodná lopte, áno, posúvaj. Výhoda, dobre. Správne. Aťo! Choď do kabíny, choď do kabíny, choď prosím ťa do kabíny, do piči. Ešte ani nevidím, kurva, takú kokotinu. Ty si nejtáto, všetci sú kokotí. Vypadni a neuduj! Zbytočne, úplne, ja neviem. Čo, Maťko? Tomáša na stopera. Kde to majú na to? 23. Majko. A ty? Peťo, Tomáš ide ku tebe na stopera, hej? Ľudí budeme striedať. Teraz tréner, hej? Nie, poď sa občerstviť, poď sem! Stále, áno. Tomáš, pôjdeš na stopera, ale Marka, pôjdeš na kraj, dobre? Je taká, že je, aj tam je bomba, ako to posrala, vybavené. Erik, Kiko, máte požluté karty, tak tu tam u sebe nábehy. Ne, bez reči, máš kartu, dobre? Podbalujem. Hrajte. Zabavte sa. Výborne, Erik! Erik! Hraj! Návrat, Kiko! Návrat! Výborne, to je ono páni! Poď, Iko, poď! Poď, Maťo! Do brány! Piče tam mala byť. Hej! Biela, nebojím, poďme! To není rok? Však je rok!
Bude ľudový rozhodca. Tak nás strelal. Pôjde vyššie ten rozhodca. Povedzte mi, čo chcete od nás? Odjebete nás, tretia liga. Máke, čistý Hej! Sudi! Sudi! Strieľame! Chalani, super, ubránené! Ubránené, chalani, super! Goro! Ale sám si nemal zabudnúť na ten lakeť, čo bol v tom súboji. Bol strašný. Paťo, stále buď tak, ako si, ale keď bude, Paťo, tá situácia, keď si ide, Krížom na prahu. áno, Paťo, stále ten blok. Ale bacha na to. No. Dragi, pojedete si do vsej. Dejte si to. Dlhá bude. Hej! Dobrá, Inček, je to potáčenie. Presúmaj! Erik, za tebou. Niko, za tebou, pomáhajte si s Erikom. Výbor na Peko. Hore! Veci von! Vyššie, o líniu, vyššie! Ľud, ľud! Ľud, ľud! Vytlačaj to, vytlačaj! Poď vyššie! Poď vyššie! Poď teraz vyššie, veľa vyššie! Stevo, vytlač! A znova. Poď, odskakuj, Panty. A znova dostupíme. Panty, poď rýchlej. Poď vyššie, ale! Panty, verej si to. Ale vytlačaj! Dobře, dám si. Hore! Tome! Hore! Ty by si videl všetko. Vytlač! Ale veď skúsi tam Panty. vidieť, to je také jednoduché. Poď, Kiko, ty! Hrajte to nahoru na ty záložníky. Čo za futbol? Ako neviem, to je tretej lige, či máme také nejaké... Poď, Romčo! Hej, Kiko, doplňo! Zbieraj! To tam malo byť dostupné. Dobre, poď vyššie, dostupný! Panty, furt si to tam hrajte, furt. A pak se vytočte ale nahoru. Jano je. Super, Tome! Tome! Zlatý, veš! Pomôžte mu, dvojte ho. Tam! Co som robil? Však ja ti kráčim sa. Poďme, chalani, hráme! Poďme! Paťo! Biela, poď, ústred! Hraj! Dajte si svoju hru! To je ono! Teraz!
Sáťo, dobrý, ale zbytečný. Hele, nech ho jenom a jde až do rohu. Pojď zpátky. Pojďte sem! Poluka! Darky, vyšlo něm, ale. Posuň, Peťo, vytlačte, pojď vyššie. Targi. Neotočia! Tam na dvoň! Vtedy dočia! Eri, vyššie. Poď ešte vyššie. Pojď, Sáťo, pojď do tahu. Nakryšte si! Dobre, chlapci, dobre! Nevadieli! Nestuj na tím. Když to nejde, tak Poď, Sáťo, poď, zober mu ho. jste tady dva, Kubis, ale. Kubis, tady. Ale sem, Presuj, Romčo, ty prvý. Nevadí. Poď, Niko, ty. Áno, presúvaj. Ty, Roman. To se sami zraní. Poď, vyššie! Aďo! Bravo, na kartu, na filmovanie. Sudí. Jany, první myšlenka. Nedaleko! Nahoru! Paťo. Áno, Iko, výborne, Iko. Rozbehni se! Vyššie! Vyššie! Vytlač! Tomek, Ty můžeš jít do lejny tady. Kľud! Zlatý! Jeden hore! Dalač, Iko, ty! Sáťo! Už ty, ale. Nepouštěj si to. Dej si ten dotyk do toho boxu. Hele, to je krásný náběh. Teď ti to takhle ta lopta. Jdi do ní a dej si to bránit. Jo, to už je nový gól od tebe. Pojď, ale dobře. Targi, hezky. Peťo, poďme, hej! Poďme, hraj! Pojď! Doro! Ale pracujeme! Chico! Tu bez něho!
Pojď, kombinuj! Presúvaj. Chodí lopta! Roman, ty Roman. Vytlač! Jaro! Dobře jsi tam byl. Patrik! Rubi! Môžeš? Nech mi niečo povedz, Paťko. Stoj, necúvaj už! Poďme, Randa, poďme! Zabezpečuj sa! Ku sebe poďte, Biela, ku sebe! Targi, vem si! Pojď vejš, Targi, pojď vejš! Sáťo, střeď pojď! Sáďo, do středu! Sáťo, rychle do toho středu, otevři mu to! Jany, pohlídej si to! Radši 1,2 m! Dobrá, Zajistí. Pojď, Targi, pojď. Lopta. Sáťo, první dotyk mezi, ne pod sebe. Jany, tam jsi ty? Ne, ale tam musí on. A když mi tam dají, tak je 2 metry pod sejt. Targi, víš o něm? Postavení nemáš dobrý postavení. Pojď blíž. Teraz potudu. Rychle pracuj. Kubis! Ještě! Presúvaj. Roman, ty prvý. Dobře, Targi. Majky. Tak co vy ale? Tak co vy hodíš, ty vole? Sáťo! Janovi! Vytlač ich! Lati, dohraj to ale zádu! Heli! Chodíme dobře na běhu. Máme to zděltalo. Ale to pozice to nebude ostat. Majky, vyššie! Výborně poslání, co to video! Targi, nechaj! Targi! Pojď tvoj. Targi, dobře tam šel. Jdeme těla, dobře. To je ono! Jo, dobře tam byl. Pojď, Kiko, máš odpíska, nehraj. Jano, trošku to otevři. Chlapci, ale někdo musí jít hore!
Goro! Kríž! Hoď, Dargi, máš ho tu. hoď! Dargi, Krídla, musíte to bočne, odbehnúť! Dargi, furt bočne. Poďme, musí Tam tam otočenej, odbehnúť! celé. Ať 4 to je dozadu. Hele, Krídla, hľadaj, krídla! vidíš ho a sprinter, když to berou, tak sprintuješ tam. Sáťo, blíž! Ale viac za to. Dobrá, Peťo, dobrá, nevadí. Kiko, nevybehaj, poď pod nás, návrat. Poď pod loptu, Kiko, poď. Poď na hru. Druhá! Nežebe ťa ani hlavy. Kiko, ty, Kiko. Teraz, Erik, ty. Iko, výborne, Iko. Ičko, dobrá robota, Iko. Dobrá. Sáťo, dobrý náběh, to bylo dobře. Pojď, zůstaň tam! Goro! Nepracuje, ale ty vole. To mají vědět. Máš ho tu, Tarky, stále. Taky bližšie poď, tu uvidíš, keď pôjde dávať. Návrat! Výborná, Erik. Dobrá, Tarky. Dobrá, Erik, dobrá. Dopředu! Rončo, ty Kurva! Výborná, Tome. Majky, potom zisku musíme dát nahoru! Presúvaj sa, Roman, poď, presúvaj. Dobre, len dobre na tej priestory, Dobrá lopta. Čari! Máme dobre, vytlačaj ty. Bierame odrazené! Druhú loptu! Pojďte nahoru. Diagonála. Maty, tyhle lopty musíme dávat diagonálně. Všecko bude sbírat golman. Otoč tak hre! Nej chrbtom! Pojď mu tam pomoct. Dargi, do Saťu! Uraj si ho Kiko na chrbte, áno. Pojď nahoru. Hledej. Jany, veš! Jeden výstup. Teraz, druhý, poďte ho ty. Tlač, Marko. Teraz, Kiko, ty.
Majky.